vítam vás v dnešného videa a dnes som tu s Bebe. Mohla by som trošku hlasnejšie rozprávať, nikto ťa nepočuje? Dobre, len mám na to húbe. Dobre, dneska budeme hrať Piggy. OK, z Bebe zapni. Dobre. Bebe Strawberry. Budete počuť, ak pijem vodu, kus neradí. Áno, ASMR totálne. Ty máš 82 friendov? Hej. Kámo, dobrá. A teraz dáme play. Play a oni hrajú hru. My sme sa To napojili. je Swarm, to je rôzna mapa. A čo je Swarm? Neviem, či to je Swarm. Swarm je, že sa každých pár sekúnd spavnuje robot. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Najlepšie sú toto zvuky videnia, ja ich milujem. Hej, to je hrozne dobré. Mňa nahne jeden. Ale dobrý zvuk to má. To ešte on začal okolo ani modrý kľúč nie je nájdený. Čo nie? Modrý kľúč nie je otvorený. Potrebujem, aby takto otvoril modré dvere. To aj ja potrebujem, ale... Ty máš čo ja mám? Nič. Ja mám fialový kľúč, ale ja budem. Mňa naháňa Dobre, už ma nenaháňa skybiďak, ale naháňa ma skybiďak. No, ja ďalší, ale to je to mám Ja mám červený kľúč a žltý. Tak to vieš, čo ti je. Ma naháňa. Mňa tiež. Ja som preskočila. Čo? Tak to je lag. Ja som išla a ďalší prišiel, ma obklúčili a som ich preskočila, reálne. Kamo, what? To jak? Mňa sa pýtáš ďalší. Tu sú sami skybiďaci. Práve neviem, kde tento kliknúť. Prečo to je sami skybiďak? Ešte ani žltý kľúč nie je otvorený. Ja mám žltý. Choď otvoriť. A to kde je? V tej modrej budove. Aké modré budove? Modrej Ja už viem. Ale musím odohnať všetkých skybiďakov, lebo všetci nahývajú. Počkaj, bo keď ich tu bude 10, tak ma porazí. Lebo ich tu môže byť aj 10. A otváraj, čo je v tom. Čo je tam? Kladivo. Ber ho. Mám. A počkaj. No ale otvorili to ten modrý. Ber. Mám gun, ale nemám náboje. Viem, kde sú naboje, asi v tom cirkuse. Však, kde sú tam? Kde by inde boli? Zastrelal aspoň jedného. A Jachom, a čo mám s týmto urobiť? Čo mám do neho oklepnúť? On ledituje. A mňa si zastrelila. Nie. Pozeraj. To co je? To si sa sekla, ale ok. Ale kamo? Ty kokos. Ty si To čo je? Ty sa bugla ten obálka. To je Didi sa stalo. Kamo, to co je? Kamo, ešte ma zabijú. Ale ja ešte žijem. Cieľ má dvaja. Nie. Kamo, to bol zvuk a Bebe sa sľakol. Kamoško. Tak, to bolo veľmi. Už je iba Iluna a Na. Už iba Iluna a Na. A potom je Klovný a Klovný. Proste Klovný. Bro, nech to skončí, hneď zabijú. Bro, nech aby ma môžu prežiť. Však tam je asi 16 týchto. Traja idú za sebou, pozeraj. Nevidím, budú sa. Klovný. Tam typka, čo ste slepí všetci?
Čo idú za sebou? Jak nejakí trotlovia. Naháňajú. To sú trotlovia totálni. Však sa rozdielte vy. Kamo, ako ich vie? No, jeden ide z tamtej, druhý z tamtej a už nemá typka šancu. What? To bol zase jumpscare. A už iba jeden typek. Áno, už iba toto. Jeden. A prečo keď je klovny, akože klaunovia, no tak prečo tam ukazuje iba toho jedného? Lebo ten je... Najhlavnejší. Aha, jasne. Obed. Čo? Zvoní. Hej. Lebo 7 minút je 11. Neviem, jak to oni mali, však na Volgogradskej, no tak oni to mali presne 5 minút do niečoho. Hej. Toto je hrozne čudné. Ľudia, možno vidieť taký taneček TikTok. Možno. Hej, ale Veronika neviem, či chce byť zahalená alebo odhalená. Á, to je jedno. Odhalená, môžem byť klidne. Ale ja budem viac také nie short creator, ale dlhé vid creator. Typek vyhral! Čo? To je impossible. Kamo, jak to mohol vyhrať? To čo za typka? Typek to je jaký totálny... Chápeš, on je escapenutý. Na. Ja mám Little Brother skin, ty máš aký? Ja mám... Aj Lukáš, akého mám ja? Skins. Ja mám Mother a ona má Little Brother. Ale na počítači mám všetkých. Mám Mother, Little Brother, Father, nie. Grandmother nemám. Sheepy a Pandy mám tie kusy. A ešte Piggy normálne. Dajme Metro. Ja som dala Metro. Metro je celkom ťažké, ale ja dávam Traitor. Ja dám Player. Ja Tak dáme Traitor. Ja idem nejak si sadnúť. No, už to mám. Bot nikdy. Traitor. Oni chceli bot a chapter 7. Chapter 7 je, ale bot nie. Môžem ja čítať. We're almost out of there. I just need to rest a little. Don't worry, buddy. We're getting out of there. Out of there. Poďme. Ty si taká čudná, ty budeš podľa mňa to ten trade. Ty sa super. Hovorím ti, že nie som. Ty sa spívaš. Ja to neviem spýtať. Dobre si to povedala. No, ja neviem, kde. Ja sa hrozne bojím. Našla som žltý kľúč. Ja mám kód, jej. Ešte jeden mi treba nájsť. Na čo coiny vlastne sú? Ježiš! Šakalaka, bum, bum, bum. Šakalaka, bum, bum, bum. Dobre, ušla som. Šakalaka, bum. Tak ho už zabili. Not good. Not good even. Good morgen. Potrebujem modlý kľúč. Modlý kľúč tiež. potrebujem. Veľa vecí, ale ich neviem nájsť. Ja mám tú sekierku, či čo to je? No. La Shakira. Mám kartu takú. Jakú kartu? Daj mi pokoj. Zabil ťa? Skoro. Ja som mŕtva, či nie. Nie som. Ja sa hrozne bojím, ja neviem, kde mám chodiť. Maša krika. Je taká, že Maša krika. Ja viem, ľudia, som hrozne trápna. Otvorila som takú divuzinu, ale akože. Prečo ma ten typek stále naháňa? Prečo práve mňa? Mám bielý kľúč. Pardon. Ale to zase nechcela. Taký bielý kľúč. Som bola v pasci. On ma nechytil, to je dobré. Ja som sa skoro skakala. Prečo za mnou furt uteká? Čo som ja jeho obeť? Asi, nie. Už mám ešte
treba... Nie! Ty si hrozná, a som to vedela. Ty si hrozná. Shakira. Ak som mala bielý kľúč, sme mohli escapenúť. Piggy ma nemôže zabiť, nie? Hej, môže. To už nebol. Miliónkrát už sa to mňa bugola. Ja viem, prečo išiel za teba musí traitor a traitor zabíja a Piggy chce zabiť traitor. Preto mi to bolo čudné. Kde sú všetci ľudia? Mi hovor aspoň. Nie, za to, že si ma zabila. Ale ja som nechcela, ty si mi tam vošla omylom. Ja som chcela zabiť toho typka. Všetci na je príbaný. Čo? Na to ten typek, čo je skateball. Jaj. Bunny a teraz je stále príbaný. Teraz išiel dole po schodoch. Našla som moju ruke pozrieť. Počkaj, nehovor na mňa. Prestaň, neštekli ma! Ty neštekli, mne ukazuje na harte. Ja viem, však vidím, nie som seba. Vy všetci naháňate seba. Na. A ešte kto každý tam je? Iba na. To stíhame ho zabiť. To stíham. On ma vôbec nezabíja. Pikač. Lebo máš v ruke nožík. Keby si ho nemala, tak si už mŕtva. Hej. A ja Piggyho môžem zabiť? Nie. A prečo on ma môže a ja ho nie? Na mňa sa pýtaš. Skús dať head nožík, že či ťa zabije. Nie. Skús. Nie. What? To je bugnuté potom. Ten tam, kde si predtým bola. Kde? Pri tých krabiciach, môžem povedať? Môžem. Chod naspäť. Áno, do toho choď a tam. Do toho. Tu ne? No víš. A čo mám robiť teraz ja? Nič. Už som vyhrala? Hej. Čo? Jak Oreo má zabité? Jak akože som zabitá? Ja neviem, ale... Inak ja mám ešte stále tie dve náramky od teba. Teda jeden, taký ten srdiečkový. Ja mám stále skrytý. Ja mám Tentokrát dáme zase traitor a dáme... chapter 9. Chapter... CD. Nie, to neviem, ja... Ja to som už veci nehrala. I'm Stitch. Traitor! Dáme posledné kolo ľudia a potom budeme končiť, ok, people? Musím dokázať si viem, lebo to nechcem. Však to do tu, traitor. Uvidí sa. Welcome to our state. Ukážte. Podľa mňa to bude to ten... Na, to bude na slovo na YouTube. Však iba ja, a ty sme, ne? Ja ešte na Misa. Misa Hamanova. Čiže je zostala. Ja fakt neviem, kde sú všetky veci, takže... Ja tiež to tu vôbec nepoznám. Ja som to už veľakrát hrala, ale vždycky sú si to nezastala. Wow, piki, wow. What the hell? To čo bolo? Že wow, piki, wow. Nič neviem nájsť. Mám... Ok, people, ja budem končiť, lebo mňa asi porazí, bo ma zabije. Dobre, people, čiže ak sa vám dnešné video páčilo, budem rada za každý odber, like a lúčime sa s... Pa!